Čaťo ľudia, moje meno je a ja vás vítam v nového videa a tentokrát si zahráme modovaný Minecraft, bude to survival série, lebo klasická survival série a predsa len neni až tak zaujímavá, sice mám pretočených niekoľko dielov, ale bola to celkom nuda. Takže ja idem ešte do nastavenia do resource packu, zapnem si toto. Okay, to dám preč, Done. To by mali byť dobré animácie, tak tam budú fakt dobré. Tom beta zatiaľ, takže neviem ako to bude fungovať. A myslím si, že by to mohlo byť. OK. Menilo sa moje. Ne... Nie, nezmenilo. To je asi skôr pri zvieratách. Dobre, máme tu 6. OK. Pos... Mangrovok, to potrebuje zložiť. Ja viem, ja som proste nebukal potrebujem vodu z čestu, ale... To je stať jedna, nie? Ináč, mali by tu byť, čo som sem pridal tie môži. Mali by tu byť nové bájomy nejaké. Mali by tu byť nové meče. Mali by tu byť nový mluvia. A vidím, že na minimape ich celkom dosť. Áno, aj minimaku som tu dal. Dá sa viac ako hodí. A... Stíšim hru. A kde som? Tu Stačí. Tak. No. Na minimapu zatiaľ vidím, že tady to okay. je. Ja, tak, tak, teda jako ja by som sa aj mohol vydať. Už počujem zomboňov a ich vidím na mape. Takže... Jo. Ja. OK. Dole je. Ja, takto. Predový les. Ale vieš, zatiaľ nevidím žiadneho nového modovaného, proste nejakého čára a vidím, že ich na je tým mo mobil, ce mobou celkom dosť to jo, to je módované toto je prosím pekne mýval ja vám ja, ja niečo ukážem mm, trošku si to nechám načítať sú lagy tu je takto džungla, čože bolo očakávané, keďže je tu mýval. No. O, tu som tiež niečo videl. Jo, to je taký... To je má vec. si listku. O, jo, tu sú, tu majú ona base. Tam je orol, je teraz preletel nad mnou. Keď už toto začína byť trošku... Čiže sú tu nejaké tie módy, a už vidím aj nový vybájom., O, o, tam je nejaký nový vtáček. Čekli to. Tam. Nemám optifonite, že by som tam zoomol, ale... ...ov skrine tam možno zoomnem. iba. Tam sú... ...lep... ...ty kokos! Au. Poď. Bending helmet, lebo to sa hodí. OK aj z bakyče, ale OK, tu mi nechýba veľa toho, aby som to doplnil. Čiže tu si to uložím. Máme B. Jaj. V. Neter. Tak. Konopírom. OK. Česko zoberám. Nech ja nemusím graficky, keď to zoberať. Tu uložený, tak to už toto začína byť moldované a to sa mi veľmi páči. No ale ja som vám chcel ukázať to, že je tu takto melón. A keď dáš tomu bývalový melón, tak on by si ho mal ísť umyť a mal by ho uh, potom ísť jesť. Neviem, či si ho tak nemôžeš pokočiť. už sa mi to moc nechce vracať. A je tu dosť tých melonov, takže o mám tak postara postarané. A toto je teda nový bájom. E, tam na koci ešte. ešte. Je naj, zatiaľ to je fajn. Zatiaľ to je veľmi fajné. Ešte by to chcel nájsť niečo iné. Bolo by to fajn. Dobre. Mm. A ah, opica! To sú opice. No aj banány sa tu dajú získať. Neviem ako, ale dajú. Nemôžem či keď nemám prázdnu ruku? Nie, nejde to tu. Tak tu není ten mód. Ja som ho tu asi nedal. Kam v tej kejvke? neviem, či počujete také vrčanie, jak ja. Ježiš, to je ten vták, to je kolibri. Ej Bože. Kolibri. A vidím, na mape niečo nepriateľské, tak to tak... Som sa tak trošku zhrazil, no každopádne treba jedlo, ale no. Som na checkout. Pomoc. Konečne, ty vole. Checkout 2.0. To sú sliepky, no. Tam je trapná džungľa, do tej rozhodnej nejdem. Jdem ja. Oh, gorily. Sú to gorily? Čo sme tu? Ježiš, to sú gorily. Uh. To je všetko z toho Alex Mops. Ale Alex Mops to nie je svoj. Čo, kamo? Serus, kamo. Ja som vôbec som nevedel, že v Alex Mops sú aj takéto zvířata. To je orol, nie to nie je to. Tu je to mravenisko, to si toto ja s dovolením nechám, lebo ešte sú tu tí mravci. tu ešte žijú, tak na čem by som na to nie. som na kidos, presne. Ale... No, ja sa vrátim sem, lebo to som videl toho mývala na posledy. Ja chcem mať svojho roketa. Dobre, ne? nie? Jo, tu je, tu je. 10 si? Roket. Roket. rocket. Roket. Roket. Jo, on, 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 pýta. On bere. Čo? Budeš to jesť? Tam máš vodu. Jesť, zjedol to. Na. Mivele. On hľadá vodu. Ale nevie, ne. Pochočím si ho tak. Tak tomu len dám melóny. Poď. Je, on ide za mnou. Lebo chce melón. Čka, ja ho dovedím k tej vode. Tam má kon s bielými očami, to asi... Nie je, to nie je. Poď. Poď, vracho. Tu máš vodu. Oh, o, Prečo majú kone biele oči? Poď, ja chcem svojho... Svojho mývala. Poď. Yes, yes, už ide, už ide, už ide. Už ide. Už, už, už ide, už to umýva. Tak to je cool. Tak to je hodne cool. On si to vždycky inde ide umýť. Toto sú koritačky. Hell yeah, yeah. je. Čo sa čo? robíš, brácho? Tam si ho chodil mítiť. Alebo si ho už nechal na cestu, no. a neviem, či sa dá nejakého ochočiť, vyzerá, že nie, to je škoda. A mne sa to smieva a ja už, teda rád, že nemám čas na nejaké onívať. Ale nemal by sa tak, teraz tak ľahko daj spavnúť. Ale ja musím odtiaľ to vypadnúť. To som jak zarímoval. E, e, to sú tie biele kone a tie sa mi fakt, že neľúbia. Lebo tu je nejaké to uhlie. No vidíš, že som si doteraz nenatažil stone. Mám koho hra Minecraft a prvé, čo som neurobil, je, že si natažím stone. No tak, chlapče, Fortune 2, ten si nechám. to mám na uhlie. Ehm. Pá, hovaj, co mi hneď. Na Herbrena som sa teda nepridával, neviem, prečo mám tie také oči. Ale tak nevadí, no. Je, kejšky nejaké. OK, fôr. Čo? Sorry, kaši. umláce na pičkov Tu bude mať náhroba. Äh, jaj, toto sa mi vôbec nepáči. Čiže budú tu aj nové nepriateľské, nielen priateľské mobky. Takže toto sa mi vôbec nevôbí. Oj, tu s tým bravcové. A už to sú creeperové. O, zombi. Veď ma nechajte. Čo som za endomen? To chcel vôbec hošiť. To vôbec! Toto vôbec! Vôbec, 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 nemáš. Netušíš, nedostrelíš. Aha, mucha. Jo, muchy sa tu dajú aj rozmnožiť do konca. OK. O, tam je Lampard. Kripa! Ja, nie, nie, ja nechcem mať zničený tento terén. Tak, nový. To sú kravy, ale nie ovce. Ďalšie mravenisko, super. Ja sa z toho teším, ale... Oni nemajú oči! To není v tých... s tými novými? Ne, nehybu sa nejak. Čo nemáte oči, hoši? Toto tam preč tým tádom. No, ja som, že to bolo tým zasratým módom. Kam ju utekáš? Robo, ja som s tebou... Neskonč. Aha, mravec. To ty... Uf. No tak poď jedna v jedna. Poď ty sráč. Kurva. No že keď máš lagy, tak sa to celo... Kurva, easy, easy, Yoshi, easy. No, sú Tu tieto, tu je Okej. Okay. Bojím sa, že tu ovce nenájdem. A to ty teda... ...ultuje? tu je Ten teda rozhodne ja, so... okay. OK. to Okej. Okej, rozhodne nejdem. Mm. Jo! Jo, Lamravet, vyba na Creeper. Pod to sa ma momentálne absolútne nezaujímavá. Oh, oh, oh. Ak sa dostajem dole... Od aké Oj, oh, už sa sa zlakal želatin. Zoskočím to na to sa. A tožampion. Jo. Oh. Okej. Okay. Okay. Tam razne pôjdem. Tam určitě pôjdem. Ale nemám na to momentálne ešte najlepšie veci určite. Mm -hmm. To je akože bez šance tam ísť. Vidím ďalšie mravenisko. Ale teda neviem, no. Jo, ľudia, ale ja by som už ukončil toto video, pretože proste som tu uväznený henoc a... Je toto také... to bol zatiaľ len taký úvod, čiže pokiaľ chcete určite ďalší diel, by sme tu aj viac preskúmali, dajte like. Ja určite v tejto sérii budem hrať niečo aj v off-screene, pretože proste všetky tie veci, aj tie nudné veci natáčať, tak to by bolo teda pekne, pekne čiže ak budem mať ďalšom videu už aspoň pár ironov, tak to som všetko v obskrine naťažil. A mám v pláne aj z tejto série niečo streamovať cez víkendy. Takže sa určite ešte uvidíme pri tejto sérii veľakrát, pretože toto sám aj ja chcem dohrať. Pretože mi to príde fakt cool, jak sú to tie nové biomy. Alex Mobs nie sú až taký zaujímavý, lebo to už každý pozná, to som to sem pridal len ako z prestrenie ale je to ešte oveľa viac vecí, ako by ste čakali. Takže vidíme sa u ďalšieho videa. Ja sa vám teším zase na budúce a vidíme sa. Čau.